Nech sa páči, pán Paška. Vážený pán komisár Rehn, vážený pán komisár Andor, moja krajina je najväčším výrobcom automobilov na svete v prepočte na obyvateľa. Pozornejším skúmaním mzdových podmienok zamestnancov sa nám však ukázalo, že výška miest zamestnancov napríklad v bratislavskom závode predstavuje len 50 mzdy vyplácanej automobilkou za takú istú prácu v jej fabrike v materskej krajine. Chcem sa opýtať, či takýmto správaním sa nezneužívajú niektoré významné európske koncerny svoje dominantné postavenie na diskriminačnú mzdovú politiku voči tým partnerským krajinám v únii, v ktorých sú pre vysokú nezamestnanosť ľudia ochotní prijať prácu aj za podhodnotenú mzdu. Takže k tejto téme som hovoril už so vicepredsedom, ale myslím si, že je pravda, že ten plat zamestnancov v fabrike v Bratislave je len polovičný ako plat zamestnancov v priemyselných krajinách, ale toto je dobrý výsledok, pretože normálne, keď tu máme priemerné zárobky, tak sú oveľa väčšie rozdiely medzi krajinami, medzi západnou a východnou Európou a tzv. Novými členskými štátmi na Strednej Európe a na Balkáne. Myslím si, že toto musíme vidieť ako faktor priemyselného rozvoja. A samozrejme tá úroveň platu zohráva úlohu v atraktivite Slovenska pre zahraničných investorov a môžeme len gratulovať Slovensku za to, že počas posledných 10 a 15 rokov pritiahla toľko investorov. Ale samozrejme musíme si zaznamenať nielen rozdiely medzi bratislavskými platmi a západnou Európou, ale aj rozdiely medzi východným a západným Slovenskom. A musíme povedať, že tieto rozdiely by mali byť v budúcnosti troška zmiernené. Ďakujem. Chcem ešte doplniť to, čo povedal kolega a priateľ László Andor. Myslím, že je vždy ťažké definovať, aká je správna úroveň mzdy, ak vôbec takéto niečo existuje. Za zvyčajných okolností je dobré, aby rozvoj alebo vývoj úrovne miest reflektoval aj vývoj pracovnej činnosti a aby to kopírovalo rozvoj danej spoločnosti alebo členského štátu. Nemám jednoznačné stanovisko ku konkrétnej úrovni mzdy, či už na Slovensku alebo v inom členskom štáte, ale myslím si, že je faktom, že vývoj miest odráža aj vývoj hospodársky a podporím László Andora. Musím gratulovať Slovensku k vynikajúcemu priemyselnému rozvoju za posledné 2 desaťročia. Tento úspech Slovenska aj iných štátov v strednej a východnej Európe, tieto štáty sú súčasťou reťazca produkcie v EÚ, tak naozaj tento úspech je súčasťou celkového úspechu EÚ. Zažili sme krízu a napriek tejto kríze a jej sociálnym a ekonomickým dopadom ostáva faktom, že rozšírenie Európskej únie na východ bolo prospešné pre celú Európu ekonomicky, ale aj celkovo, lebo sa vytvárali nové pracovné miesta. Pán Paška, chcete ešte niečo doplniť? Vážení páni komisári, podľa elementárnych ekonomických pravidiel by výška mzdy mala byť odrazom produktivity práce. Produktivita práce v bratislavskom závode je však vyššia ako v materskom závode v materskej krajine. Chcem sa opýtať, ako dlho budeme
tolerovať takúto diskrimináciu pracovnej sily vo východnej Európe podľa pravidiel. Komisia. Pán predsedajúci, určite neexistuje diskriminácia ako taká, ale chcem zdôrazniť, a už som to povedal aj predtým, že je dôležité viesť sociálny dialóg. Samozrejme existuje určitá ekonomická racionalita, ktorá definuje mzdy na trhu práce, ale z pohľadu inštitúcií, a musíme zdôrazniť, že to platí aj v kontexte východnej a strednej Európe, že sociálni partneri musia zohrávať dôležitú úlohu pri definovaní miest. Na túto dimenziu by ste sa možno mohli pozrieť na Slovensku a malo by sa to posilniť aj v budúcnosti. Keď budem mať možnosť stretnúť sa so zástupcami slovenskej vlády, tak sa tomu budem určite venovať. Ďakujem. Ďakujem. Ďalšia otázka, pán Koša.